ja vedem tohto videa, pre týmto videom vás ešte sem pozastaviť. O jednej veci. Toto video je o tomto mikrofóne. Prekvapivo asi. Natáčam, teda dostrihávam toto v piatok a vlastne dá sa povedať, že aj dneska v piatok som tento mikrofón nastavoval v OBS studiu, takže je mnoho lepší zvuk, ako keď ma uvidíte v tom potom v tej jednej scéne, kde vlastne zase mi že rozprávam do tohto mikrofónu. Je to dosť počuť. Ale inak akože nič. A rozmýšľam, že asi to aj vystne nastane. Dobre. Nie je nejako extra zdržovať. Ak sa povedať k tomu, že čo som napovedal v tom mikrofónu, odčítajte si minimálne rok. Ten mikrofón mám kratší. Ten starý. A tu som použil samozrejme fixovacie pasky. Suchej Zips mi pomohol. No, ja hádam nie je zdržovať dlhšie do tohto videa. A môžeme sa do vrhnúť. Tak si užite. A zanechajte mi to ale veľmi mi to pomôže. A mimochodom, ešte plánujem jedno video. Tretie v poradí na tomto kanáli. O mojom stave. Lebo to je 0 zhrnutí, tak prečo nie ešte jedno? Samozrejme, bo ja si celkovo dosť krátke, aby sa dalo teda viacej YouTube proste ho preferoval. No, nezdržavať, poďme na video. Tak, je to tu. Po vyše 4 či 5 rokoch môžem povedať, že tento mikrofón môžem takzvané zahodiť. Akože si ho asi náhľam, ale už ho používať teda nebudem. Jak to RGB, keby to nebolo, tak akože som v pohode. Ale wow. Tu máme zo zadu, otočím si to. Nemá to ale dobre to má. Aby ste videli, ako nám to zaostrilo, tak nie, tak vám dám fotku. Niekde v rohu. Tu asi niekde, čo ja viem, ja už neviem. To je práve v pohode. Bože, mi sa aj trasú ruky. Som povedal, nechcel úplne iný mikrofón, ale teda... Aha, to je vzdialenosť. Takže to asi úplne nemôže byť. A tu mám z druhej strany QR kódy, neviem ešte na čo sú, takže len ich tu nejdem ukazovať, ale máme tu na Discord, teda na WhatsApp a toto druhý neviem na čo. To asi na ich stránku, neviem na ich stránku. Facebook, Instagram, normálne voľni majú. Super. No a tu sa... Aha. Máme stojan. Dokonca aj v čínskom jazyku. Super. Dobre. By ste boli vidieť, akože nikto to nebude riešiť. Ja sa minimálne budem snažiť riešiť toto. To musí byť na rovnom a nie na tomto. Problém je, že z druhej strany počítača ja vlastne mám takto ako keby. Takto je môj stôl a z druhej strany mám takto. Hej. A z tejto nemám, takže to musím mať niekde tu. Tu niekde na boku, alebo tu na druhom boku. Čo je slabá nevýhoda, ale zároveň výhoda nejaká predsa. No, niekde to proste musí byť. Dobre. Ideme si ešte toto. Aha, to je ďalší logo. Aha, to neviem, či sa doríti. Dobre. Tu máme silu zvukovú. Aha, takže to je na primitívny postavec alebo na onu. Dobre. Ešte tam pripojiť sluchátka, tak toto vieš do počítača v notebooku. A keď zoberieš tento jack, tak to vieš hodiť do tejto.
z toho na sluchatka a z tohto vlastne do... Tak v budúcnosti možno si kúpim. Máš prepínadlo a tu to bolo vlastne na tejto strane. No a pokračujeme ďalej. Bloody old. No, hurá. Aha. Že vlastne ho musíte mať takto, lebo on takto vôbec nevníma zvuk, iba takto. Malá nevýhoda, ale takto nevadí. Dobre. To je aký starý počítač pre Boha. No dobre. Asi ich vlastne spravený. A to mám dokonca ich aplikáciu, no super. A cez túto vlastne viem ovládať ten mikrofón. To je v inom jazyku. Preto si to založím. Konečne. Už tu je niečo sedím, tu je nejaký roboček, tu je niečo. Dobre. Ok, to pre vás. Ja to stále nevidím. Čo ti dáva? Čo ti dáva? To je celý hliník. Čo ti dáva? Kvalitné ako hovado. Čakaj, jak to mám hrúbko na stole? No to super, to je. Trošku odtiahnem. Už takúto hrúbku z toho mám. A vzhľadom mám si takúto hrúbku dosť. Akože teoreticky by sa to dalo dať, tak by som to uchytil akože takto. To je zase problém, že sa to zasúva takto. Problém za problémom, no. Dobre, to si dáme na bok. A ešte prejme na samotnú úlku, veď to bude držať. Tu vidím, že na spodku máme kábel. Ten je pekne dlhý. Tu máme na vlhkosť, dobré. Ale tam vidíme, že je pekne dlhý, kvalitný. Ja sa mi už páči. Je fakt dlhý. A potom tu máme samozrejme, že rukoveď. Čo ti dáva? My to vlastne povolujeme celú tú pohybovosť. Aha! To si vieš aj toto. Dali ti. Aha. A tým, že toto zafixujem, ako silnejšie. Aha, tak aj môžem to horno potom hýbať, aha. To dáva zmysel. No. Tu máme samostatnú onu. Help me, bro. What the Hej, čo mi to nechce? Aha, ono sa to až takto. No ale to potom, jak mám mať k sebe, keď to... Ono to bude takto, tu. Ono to má toto... Aha, ja som slepý debil. Nie, to nejde na druhú. Do riti. To není dobré. No aspoň, že ide toto. Dobre, no. Stále tu máš toto, aha. Aha, už chápem, ty si toto uvoľníš. To je jak to stane. To je ako stane vytiahnuť do riti. Bohaj za ním. Opa.
Potrebujeme jednu vec spraviť, lebo mi to inak bude veľký špatný. Asi to takto prehodím, no hurá, super. Dobre. Teraz toto veľké špatné dáme semka. Neviem, jak to bude síce smerom dole fungovať, ale ja ten mikrofón chcem smerom dole. To by mohla byť menšia námaha pre ten mikrodržiak, keď to ide smerom dole. Ak sa teda nemýlim. Ak tak ma opravte v komentároch. Ja som to do opačnej. Dobre. To by možno jemne vadiť v tom, že ja to vlastne budem mať tu, takže ja to, ak budem chcieť mať nejako viacej dopredu, tak to je menší problém. A není to problém. Až taký. Tak asi je. Takto, dobre, takže to vlastne bude takto a ja mám mikrofón tu. S tým, že vlastne budem mať asi nejako takto ten mikrofón tým pádom. Čakaj, takto a niekde tu. Tu takto. Lebo on je vlastne spravený na to, že on má byť takto dopredu. Hej, niekde tu by musel byť. Čo možno nebude problém, lebo on by tu mal niekde postaviť. My najprv vyberieme opatrne toto. To si dáme najprv. To si dáme najprv. Takže to mne nie postaviť. Tak asi ne. Nevadí. Jaký špeciálny kutávač. Wow. To je krásavec. Je zaujímavé, aký je s ňou zvuk. To má takýto. Takže som by môcť zasprávať na takúto vzdialenosť. Dobrá, to pôjde. Vlastne ono to bude takto. Nerobínkaj mi tu. To potrebujem toto rovno teraz zachytiť. Už by som to chcel aj tam, lenže mi to tam nepôjde, no. Ešte problém, no. Do budúcna to nejako poriešim, ale zatiaľ si to iba otestujem, či mi to vôbec tak bude chcieť, ako to budem chcieť ja. Počkaj. Zafixovať. Tak. Zafixujem to aj tu. Mikrofón je strašne ľahký, ja som myslel, že bude ťažší. Tak. Aha. Úplne to tak pevne nedrží, ako som si to predstavoval. Tak. No. A tu si môžem rotovať. No to je super. Takže mne vlastne stačí dať aj, že by bolo takto nižšie. Ja môžem teoreticky natočiť takto tu. Že ja by som potreboval mať tým pádom niekde na úrovni mojej ruky. Tak, aby mi čo najmenej nezavádzalo do záberu na mňa. Čo znamená, že ho potom posuniem niekde sem. Alebo ešte lepšie. Celý ho vyrotovať do opačnej strany. Len ho prerotovať. Hodiť ho nejako takto semka.
to do opačnej. Bože, ako sa ešte učím stávať. Uchytávať takzvané. Tak chora, už som dorovnal. Super. Môžem teraz toto. No bolo najlepšie, keby som ho mal takto. Na tento smer. Takto nejako. A mal to čo najvyššie a čo asi najďalej, ak to smiem tak povedať. No. Možno aj nejako tak. Himmelherrgott. Nie, to nie je ono. No, ako môže byť. Takto. Tu na boku. Takto. A vlastne vy by ste na tým pádom počuli. Alebo lepšie. Takto tu. Uvoľňme tu. Na opačnej. Toto podľa mňa to veľmi beží. Behá akože. Chápem, že to asi malo v tom behať, ale mi sa to už nepáči. To je také nepríjemné. Dobre. No a vy by ste ma tým pádom vedeli vlastne počuť. Tam je nejaká potiaľ. No. Tak. Ste ho vedeli? Ja by som si to pri našom videu dať potom dole, alebo takto, no. Máte taký jebnutý materiál. Ja som jebnutý. Čím to ide hore vyššie, mám to zafixované. Čím to ide dole, dajme to, že takto nejako by to išlo. Ja teraz 20 minút budem meditovať nad tým, ako by som to mal mať. Vytržme to trochu do strany. Do strany trochu ku mne. Ale by som si toto otočiť. Áno! Hej! Mamino. Takže takto. Takže nejako takto by mohol byť. Tesne nad zemou v blízkosti mňa. Takto, aby ste vlastne počuli. Aj dobre na mňa videli. Za mňa v pohode. Mikrofón ako stvorené, keď nebudem natáčať a nechcem, aby mi nebolo vidno. Toto mi nebude vadiť s tou rukou. A v tom najlepšom to viem posunúť úplne dozadu. Tá kosenka, tuto chytať. Vec, ktorá by sa nedala, hej, to je vec, ktorá sa dá vždy douchycovať. No, a teraz môžeme aj takto mikrofón, hej, to niekde hore. Nezavádzal zážitok, ale ste dobrý z videa. Senka namierený. Takto, hej. No, toto je ono. No, hurá. Som našiel tú si nám klávesnicu. Bum. Vidíte na mňa, trochu vám tu bude zavádzať mikrofón.
Máte ho dobre. Pekne pôjde na mňa. Hlas budete dobre počuť. Trochu nakrútim takto. Super, dáme úplne, že super, no aj privátne. No, môžem takto rotovať. Hej, že bližšie, hej, aby ste nepočuli, hej. Ďalej, aby ste ma nepočuli. Dobre. Ideme na počítač a ideme sa tam vyskúšať. Aj ponastavať zároveň. Takže zatiaľ čau. Ešte som sa aj presunul na počítač, že idem teraz tento mikrofón napojiť na kábel a kábel nejako presunúť tam. And to pretend she's overboard and self-assured. Oh no, I know a dirty word. Hello, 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 hello. With the lights out, it's the dangerous. Here we are now, entertain us. I feel stupid and contagious. I'm yours at what I do best, and for this gift I feel blessed. A little group has always been and always will until the end. Hello, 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 hello. With the lights out, it's the dangerous. Блять! Tak senka ho skrieme. Opa, a tu môže kľudne pršať. Dobre, máme to. Hotovo. Počkej, kde bola ona táto? Dáme určite farbu na tú onu. Modrý mal byť, modré sú slúchatka, šedé je toto máme, to je kde sedí červená. Dobré. Ak chcem vypnúť to RGB, tak dobre. Máme tu nejakú farbu, ktorá bola nie zlá. Ale môže to byť vypnúť. Dobre. Dobre, dáme to trochu nižšie. Dáme to takto. Trochu to ne... Dobre, už najbližšie sa budem kupovať nejaký proti vibráciám, mi stačí veľké. To je menší problém.
odseknúť do každý otras. No. Ale tak podľa mňa to nebudú silné krasiviny, ja robím takú veci. Hrávanie sa prídem a budem takto. S tým vlastne to dám ďaleko, dám to senka, dám to takto. Ja na mňa, trochu takto senka na mňa. Namierim si to. Potiahnem si kúsok kábel. Tak. By som ho dal trošku do... inak. Takto. Môže byť, no. Hora, dobre. Odoknem si počítač. Zapnem si mikrofóny a ja sa s vami učím, ideme na počítač. Vopred sa ospravedlňujem všetkým divákom, ktorí na to video pozerajú. Ak tu budú niektoré scény, ktoré vám žopália vaše reproduktory, ja sa vám milé rada to ospravedlním, lebo akože toto, keď spravím, že tu a spravím, že... Počkaj, to lepšie. Hej? Vyšiel to do červené, keby som to nemal robiť na mikrofón. No, preto to rýchlejšie dotačujem, lebo pôvodné video bolo v horšej kvalite a ja vám teraz chcem dať lepší zážitok. Zase samozrejme kamera nie je taká najlepšia, bohužiaľ to budem si ešte poriešiť. Ale mi to je hlavne o ten čistý zvuk. Mohol ísť aj o tú kameru, ale to už je vec sama o sebe, keď sem natáčať, tak bohužiaľ. Napríklad ako s týmto problém, keby som dal takto klávesnicu, tak mi to už svieti tam. Môžem to niekedy nenasrať. Nedá sa to nejako vypnúť. No to je menej nasrteľné. No dobre, my teraz prejdeme na našu prejdeme senka, ťukneme si a vlastne tu vidíme, ako náš mikrofón krásne funguje. Tu vám ponastavím veci, niektoré vám odporúčam si nastaviť, ako toto. Nastavíme na 25. Tak a tu si to dáme iba o 1 dole. Tak. Ideme do nastavenia. Tu mám nastavené takto. Ako je to mikrofón viacej fungoval, vlastne keď ho skúšam teda. Pretože som to nastavoval, tu mám vlastne úplne inú tóninu. To možno budete inak počuť. A vlastne tu mám tiež inú. No. Zapneme si a práve mi tu svieti. A neviem, dáme si jasno na najvyššie, dáme... Neviem, vybrať. Neviem, taká ona, čo to? Tak modrú, že by som mal zapnutú. Tak zakúpnite teraz na kameru. Toto je na maxime, hej. Keď poviem znova sem do nastavenia, tak viem pekne slabovať a potom stupňovať, hej. Ale ja to vypnem, lebo mi to tu reálne nie je potrebné. Úprimne, ak sa čudujete, že natáčam divne, áno, chcem to mať čo najrýchlejšie z krku. Aha, nie, ja som si to už predtým ponatáčal niektoré veci a proste už sa mi to nechce druhýkrát robiť tak, že to riešim takto. Stále si zvykám, jak sa pohybuje s týmto mikrofónom. Môžeme ísť ďalej. Teraz prejdeme do OBS Studia. Do nášho nádherného OBS Studia. Môžete vidieť, ako mi to ide. Keď napríklad spravím tak on neodpálí reproduktory, lebo tu mám na 30 zastavených. Tak vám to také neodstrelilo. My si to tu rozklikneme, dáme toto a my sme si to teraz stavili. Toto odporúčam vždy senka nastaviť, toto. Nikdy inak. Toto si nastavte takto, lebo keby som to dal napríklad na rovnakú, tak vlastne ten tón zvuku nie je potom taký krásny. To máte jak s papierom. Keď máte papier, ktorý je proste
úplne vám poviem taký, že rovný, tak nebude ten zvuk nejak pekný, bude proste normálny. Ale ako náhle by si tam povystrihovali nejaké vlnky, hej, s menšími jamkami, tak ten zvuk má úplne inú zrazu hodnotu, takže to vlastne predstavte si, že ako keby vám išiel takto jamky, to približne vrajím, hej. To iba tak. Tu máme zase toto napríklad, keď vám nechce náhodou odpaliť vaše mikrofóny, hej. Tuto keby som sa teraz zahúčať, tak hučím v plnej rýchlosti a vedomia len tak počujete. No naopak, keby som zase tu zahúčal, tak vám asi odpalím všetky reproduktory, teda počujete hlasno. No a ja si teda vám na tú hádam 6. Hej, na 6 som sa nedal. No vlastne tu vám toto je tiež zase ale nie až tak dobre, takže viete. A kvôli tomu, aby som mohol šepkať, aby som mohol niečo vraviť. Toto šepkanie je strašne dobré, ale zároveň až tak. No ale predsa to niečo spraví. Nevždy, ale niečo vždy. Je to divné, ale áno, spraví to niečo aspoň. Hurá, môžete sa plieskať. Niečo som vám teraz povedal. No dobre, im normálne rozprávať, bo asi ste nám teraz počuť trochu slabšie. Tu máme toto. Tu vidíte, že mám to na 30, ale mám to inak. To keď náhodou vám padol mikrofón, alebo náhodou sa stalo, že zahúčite, tak vám to neodpálí reproduktory. Ja to si zmením. Dám to takto, ono mňa to stále, teraz keby som napríklad spravil ja mi to už ešte nepustí, no. Môžem to je viacej. Dobre, to je to super. No a toto je vlastne, ako sa prenáša ten zvuk. No, to bolo také rýchle zhrnutie tohto tu celého. Samozrejme mikrofón sám o sebe nie je zlý, teda napríklad si to stlačím, tak ma vôbec nebudete počuť. Nerobím si sám vôbec. Ja počuť aj tak a proste to vníma ten mikrofón. Doteraz som nepíšel prečo, ale tak bohužiaľ. Tento napríklad, že mňa zosiluje a zoslabuje, ja neviem prečo, ale úplne tak nefunguje, ako by som si myslel, ale zase samozrejme, áno, niečo tu slabšie potom ide, musím do toho húčať viacej, ale že by to bolo niečo, čo by vám vlastne znepríjemňovalo toto natáčanie, tak vlastne není. Nie, že by si sa rozhodli, že ježiši od ma hento, no tak to neviem, či budem pozerať, no tak v ten moment, bohužiaľ áno. Ešte sa pokúsim druhýkrát dokonca kameru nejako vylepšiť, čo som už raz robil, ale skúsim nejaké video na to. Takže som to robil len tak. A úprimne ubehlo tedy asi 2-3 mesiace a mne je pravdepodobné, že bude nejaké video na internete. Takže prečo nie. No, môžem pokračovať ale vo videu a môžem povedať, že mikrofón je dobrý. Poďme ďalej. Čo sa deje z nového videa? No, nového. No. Takže sa vám oznamujem po dlhšej dobe, viem, že som sa s vami tam rozlúčil, ale neberme to tak. Tento mikrofón som už vôbec v štúdiu aj ponastavil, dal som si nejaké featurey teraz pred pár minútami a ten mikrofón vlastne super, teraz ho mám tu hore, tu mám mikrofón, tu je vlastne spojok, teraz keď spravím toto, tak vlastne si to počuj. Nevýhoda, spravíte toto, je to dosť počuť. Hej. On akože je dosť silný, teraz mám tam japovať, jak japovač. Ešte musím trošku ponastavovať tie výšky, ale už je teraz lepšie vníma aj zvukokóny a som úplne happy. A ideme teraz spraviť jednu vec, vám chcem ukázať. Teraz mám ho pri ústach a budem vraviť Peter Petrovič išiel do Peter Petrovič.
teraz ho vlastne dáme trošku vyššie a vlastne budeme to testovať a tie pečka vlastne by sa mali trochu vyhýbať tej vlne vlastne. A teraz odprávam senka, takže sa to bude odrážať a zároveň pôjde aj takto zvuk, takže nepôjde priamo do toho, tým pádom nebude tak sa počuť silno to pečka. Peter Petrovič išiel s Petrovičom do Peter Petrovič. Peter Petrovič išiel s Petrovičom do Petrovič. Peter Petrovič išiel s Petrovičom do Petrovič. Peter Petrovič išiel do Petrovič s Petrom. Hej. Ono strašne je počuť, keď napríklad ja snažím použiť nejaké tie slovíčka, že joj, naučíme sa niečo nové. Samozrejme, mikrofón bude proste vždy tak, ako bude, ale to je vlastne pre vaše video. Vlastne budete vidieť, že vlastne na začiatku, aký bol zvuk z mobilu, aký bol z mikrofónu. A hodí sem ešte teraz, je pár minút ticha, z mobilu. To môžete počuť? Počujete na mojom hlase? A hento? Ja teraz neviem, lebo to presne nestriam, ale veľká pravdepodobnosť, že ten zvuk bude možno lepší. Možno iba o kúsoček horší. Nebudete možno poznať ani rozdiel. Jedno slovo sa určite nebude. Ale ja sa vám povedať teraz neviem. No, to bolo tak asi všetko. My sa uvidíme u ďalšieho videa a aby som sa už vyhral na striane. Čaute. Čau.